Bratislave sa konalo absolútne mimoriadne zasadnutie Národnej rady Slovenskej republiky. Predčasné voľby klopú na dvere. Nový rekord tohtoročnej hubárskej sezóny. Príjemný dobrý večer, vážení televízni diváci. Dobrý večer, vítajte pri septembrovom vydaní našej pomerne objektívnej spravodajskej relácie. V tlači nedávno prebehla správa, že slovenský parlament ukončil svoju činnosť. Naša redakcia má však úplne iné správy. Dôvodom naozaj mimoriadnej schôdze parlamentu je návrh ktoréhosi poslanca z akejsi strany, aby bol ešte na poslednú chvíľu novelizovaný aj Archimedov zákon. Ten, ako skoro všetci vieme, znie: teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované silou, ktorá sa rovná váhe kvapaliny telesom vytlačenej. Človeku by sa zdalo, že na tomto zákone už prakticky niet čo meniť, ale rozpráva v poslaneckej snemovni nás presvedčí o opaku. Ja teda ako spravodajca navrhujem zmeniť slovo, že teleso. Kto tomu má rozumieť, ne? A kto tomu aj porozumí, tak ten neví, že jaké teleso. Dajme tam radšej slovo, že niečo. Ďakujem. Takže, dámy a páni, veta znie: niečo ponorené do kvapaliny. Faktická. Aké ponorené? Aké ponorené, nie? Slovo ponorené pre mňa znamená, ako by sme týmto zákonom chceli dačo dusiť, alebo čo. My protestujeme proti tomu, aby sme to teleso... Nie teleso, ale niečo. Dobre teda, my protestujeme proti tomu, aby sme to niečo, pán kolega, niečo niekam ponárali. Nechajme ho mi pekne radšej na vzduchu. To by nám budúce generácie nikdy aj neodpustili. Dobre, prosím, pokoj. Takže, niečo neponorené do ničoho je nadľahčované silou... Faktická poznámka. Prosím vás, aké nadľahčované? A hlavne kam nadľahčované? Len my tu nič nenadľahčujme a nechajme to telesom. Niečo! Dobre teda, nechajme to niečo. Nech zostane tam, kde je. Niečo neponorené do ničoho ostáva tam, kde je, áno, a nie je nadľahčované silou, ktorá... My protestujeme proti slovu silou. Len nič neriešme z pozície sily. Prosím, radšej tam dajme slovo ničím. Nič nepokazíme. Takže čítam znenie s doterajšími pripomienkami. Niečo neponorené do ničoho ostáva tam, kde je, a nie je nadľahčované ničím, čo sa rovná váhe kvapaliny telesom vytlačenej. Ja som už 100-krát povedal, že nie telesom, ale ničím. Ničím. V poriadku, pán poslanec, v poriadku. Neničte nám parlament. Prosím, ďalšia faktická. Protestujem proti termínu vytlačenej. Ja viem veľmi dobre, čo nám týmto navrhovateľ chce naznačiť. Že budeme vytlačení. Áno, vytlačení z parlamentu, zo štátnej správy, z okresných úradov a tak ďalej. A ja by som ešte rád vedel, prečo pán navrhovateľ poslanec Archimedes neprišiel na rokovanie. Za ten plat. No dobre, pán kolega, to by bolo na dlhšiu debatu. Teraz na to nie je čas. Venujme sa konečne textu, prosím. Takže, dámy a páni, Archimedov zákon po novelizácii Národnou radou Slovenskej republiky znie nasledovne. Niečo neponorené do ničoho ostáva tam, kde je, pretože nie je nadľahčované ničím a nie je ani ničím vytlačené. Vážení priatelia, nechceme vám kaziť náladu, ale čas sa naplnil a voľby sú pred dvermi. Redakcia nášho Apropo TV samozrejme umožnila predstaviteľom politických subjektov, aby naposledy prehovorili k svojim voličom. Teraz však už prepájame do nášho vysunutého štúdia Konsenzus, odkiaľ sa nám ozve naša pomerne vzácná redaktorka Anna Zlatoústa Števové. Dobrý večer, milí voliči. Okolo mňa už sedia predstavitelia politických strán a hnutí.
Áno, dnes nadišla tá chvíľa, kedy majú možnosť posledný krát prehovoriť k národu a zároveň v priateľskom dialógu konfrontovať svoj názor s názorom ostatných kolegov politikov. Najskôr však dovolte, aby som vám ich postupne predstavila. Sedia tu predstavitelia týchto politických strán. Číslo 296, číslo 373, číslo 555, číslo 772, číslo 919 a nakoniec číslo 1024. Áno, pod týmito číslami, ktoré im boli pridelené žrebom, pôjdu aj do tohtoročných volieb. Takže ako to už na Slovensku býva zvykom, začneme pekne sprava doľava. Prosím páni o dodržanie časového limitu. Každý z vás má na svoj príspevok maximálne pol minúty. Začína číslo 296. Ďakujem za príspevok, váš časový limit vypršal. Poprosím teraz o slovo ďalšieho politického lídra, teda stranu číslo 373. Výborne. A teraz už poprosím o slovo číslo 555. Ďakujem za váš príspevok a teraz má slovo číslo 772. Áno, inteligentná odpoveď. Poprosím teraz o slovo číslo 1024. Výborne. No a na záver dáme slovo číslu 919. Nech sa páči. Ďakujem. Toľko teda, milí voliči, posledné slová našich politických lídrov pred blížiacimi sa predčasnými parlamentnými voľbami. Som veľmi rada, že debata prebehla v priateľskom, nekonfrontačnom tóne a som presvedčená, že inak tomu nebude ani v predvolebnom boji. Nie je to veľmi spravodajské, ale musíme konštatovať, že čo už si u nás niektorí ľudia dovolujú, to naozaj presahuje všetky medze. Áno, aby sme teda boli konkrétnejší, ide nám o šikanovanie generála EŠTB Alojza Lorenca, ktorý je, ako sám povedal, úplne nevinný. Ale niektorí ľudia u nás tomu ako si neveria, alebo čo? Krivda, ktorá sa pácha na generálovi Alojzovi Lorencovi, k nám prišla samozrejme z Prahy, kde niektorí dokonca žiadajú, aby si odsedel trest, ktorý mu vymeral súd. Český súd. Provokácia je o to horšia, že by mohla znamenať aj obťažovanie ďalších slovenských eštebákov, ktorí na nejaké vyšetrovanie či nebodaj väzbu teraz naozaj nemajú čas. A presne v takejto situácii je aj samotná hlavná obeť tohto pohonu nevinný, sympatický, národu oddaný generál Lojzko Lorenc. S našou spravodajskou kamerou sme ho navštívili priamo na jeho chalupe v nemenovanej slovenskej dedinke, kde práve teraz zberá plody svojej poctivej práce.
Spolu s nami prišiel do záhradky aj jeden zo sudcov, ktorý mal toľko drzosti, že sa pokúsil Lojska obťažovať s otázkami v čase, keď dozrievajú jablká a práce je nad hlavu. Ako vidíme, ani táto hrubá provokácia ho nevyviedla z miery a azda aj s trochou humoru vyviedol sudcu za záhradku, tak ako kedysi zo žartu vyvádzal disidentov 30-40 kilometrov za mesto. Teraz však pozor. Statočná duša generála Lorenca je vystavená novej skúške. Do jeho záhradky sa votrel akýsi zlý policajt s ďalšou pozvánkou na súd. Niet veru ani divu, že takéto policajné metódy pripomenuli pánu generálovi brutalitu z národnej triedy, o ktorej sa dozvedel až z novín. Policajt môže byť iba rád, že narazil na takého mierumilovného a trpezlivého človeka. Práve táto jeho holubičia povaha povzbudila aj nás a dovolili sme si pánu generalisimovi položiť poslednú otázočku. Ideš? Pán generál, máme tomu rozumieť tak, že si ten svoj trestík nebudete mať čas odsetkať ani v našich domácich slovenských väzničkách? Prechádzky jesenou prírodou sú vítaným spestrením našich víkendových dní. Tí pozornejší z nás si okrem zážitkov odnášajú domov koše plné húb. Áno, hubárska sezóna je v plnom prúde, dalo by sa povedať, že vrcholí, a my sme si dnes do štúdia pozvali pána Mojmíra Kuriatka z obce Veľký Výplach, aby nám ukázal svoj skutočne kapitálny úlovok kozáka pravého. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Kuriatko, prezraďte našim televíznym divákom, kde je možné nájsť takéhoto krásneho kozáka. No, tak našiel som ho včera v našom lese. Najprv som si myslel, že je to peň, ale keď som podišiel bližšie, tak som zistil, že je to takýto skutočne nádherný exemplár kozáka. Trčala mu z machu iba hlavička. Hádam baranička. No, my hubári tomu hovoríme klobúčik, ale to je jedno. Áno. Pán Kuriatko, povedzte, koľko asi tento váš kozák váži? No, keď som ho našiel, tak vážil presne 62 kg a 15 dekagramov a odvtedy stále priberá. To je neuveriteľné. A je tento váš kozák zdravý? No, musím sa priznať, že keď som ho niesol domov, tak začal trošku modrieť, ale ako náhle som mu dal umelé dýchanie, tak okamžite dostal znova takúto krásnu červenú zdravú farbu. Prezrate našim televíznym divákom, iste by ich to zaujímalo, ako so svojím úlovkom naložíte. No, nakladať ho istotne nebudem, pretože už keď som ho našiel, tak bol naložený v liehu a odvtedy ho to stále drží. No a na záver varí ešte jedna otázočka. Pán Kuriatko, myslíte si, že je možné v našich lesoch nájsť viacero takýchto krásnych kozákov? Ja som o tom presvedčený a preto, ak dovolíte, by som chcel touto cestou apelovať na všetkých hubárov, ktorí ak náhodou na svojich potúlkach po lesoch narazia na takéhoto krásneho kozáka a nebudú mať oň záujem, aby doňho zbytočne nekopali, nemuselo by sa im to vyplatiť. No. Vidíte, ešte trochu spieva, ale keď ho nakrájam, tak on prestane. Ano. Pán Kuriatko, ďakujem vám za rozhovor a želám vám ešte veľa takýchto krásnych úlovkov, ako je tento. Dovidenia. Ďakujem a ja, dovidenia. No, ide, pajdom. No, pomalu. Nie všetci z nás, milí priatelia, túžia po šťastí a bezstarostnom živote. Naopak dostávame množstvo listov, v ktorých nám píšete, že by ste radi zažili niečo neradostné, až tragické, niečo, čo by vás donútilo zamyslieť sa nad sebou a nad zmyslom vlastného života. Práve pre týchto občanov pripravila naša redakcia Apropo TV nový súťažný seriál s názvom Koleso nešťastia, v ktorom si budete môcť overiť nie len stav svojho IQ, ale aj schopnosť čeliť úskaliam života a utrpeniam, ktoré so sebou prináša. Viac sa už však dozviete z priebehu samotného prvého kola, v ktorom vás bude sprevádzať váš obľúbený Rastislav.
Príjemný podvečer, milí priatelia, v kolese nešťastia. Aj dnes na našich súťažiacich čakajú hodnotné ceny. Čo si teda môžu v prvom kole z našej ponuky vybrať? Ceny sú skutočne zaujímavé a pestré. Od požiaru vášho rodinného domu, ktorý zabezpečí firma Ranné zore SRO, až po krádež vášho motorového vozidla, ktorú prevedie firma Radostná správa SRO. Ale v tejto chvíli sa už budeme venovať našim súťažiacim, ktorí netrpezlivo čakajú na to, kedy začne prvé kolo. Ale ešte predtým sa nám poriadne predstavia. Ako vždy začneme z kraja. Nech sa páči. Dobrý večer, volám sa Oskar Troska a som podnikateľ. Strašne sa mi v podnikaní darí a to je aj dôvod, prečo sa chcem zúčastniť súťaže, kde môžem zažiť niečo nepríjemné. Jednoducho, riadím sa heslom svojej starej mamy: veľa dobrého škodí. Ďakujem a teraz už prejdeme k našemu druhému súťažiacemu. Nech sa páči, povedzte nám niečo o sebe. Dobrý večer. Ja som nezamestnaný bezdomovec Bartolomej Dior. Nešťastie, to je moje. Vlastne nič iné ani nepoznám, ba dokonca ani poznať nechcem. A to je vlastne dôvod, prečo som tu, lebo toľko nešťastia pokope, jak tu u vás, tak to teda ani v našich kruhoch nevydá. Fajn, výborne, sme radi. No a našim tretím súťažiacim je pán... Bobo Dupla. Čistý blázon. Čistý. Áno, takže prečo ste prišli sem medzi nás? Rozumieš, Bobo Dupla, čistý blázon. Neboj sa, že áno, rozumieme, takže v tejto chvíli nám už nič nebráni v tom, aby sme mohli rozkrútiť naše koleso nešťastia. Ale skôr ako tak urobí pán Troska, ešte vás musím upozorniť, že dnešnou úlohou bude uhádnuť prírodnú katastrofu, ktorá sa ukrýva v 7 písmenách našej tajničky. No, ale to je všetko ešte pred nami. Nech sa páči, pán Troska, môžete krútiť kolesom. Ešte sa predčasne netešte, pán Troska, pretože aby tých 5000 bolo skutočne istých, musíte uhádnuť písmeno v našej tajničke. Takže? P ako paradentóza. Výborne, pán Troska, blahoželáme. Písmeno P je obsiahnuté v tomto slove, takže ste nám dlžní rovných 5000 korún slovenských. Áno, priatelia, ako ste si všimli, u nás sa peniaze nevyhrávajú. Práve naopak, číslo, ktoré súťažiaci na našom kolese vykrúti, nám musí uhradiť v korunách slovenských. Vidíme, že pán Troska sa teší. A ako v živote som neprišiel o toľko peňazí, ale najviac sa teším na požiar vlastného domu. No len sa, pán Troska, predčasne netešte, pretože súťaž sa ešte neskončila. Nech sa páči, krúťte kolesom. Ľutujem, pán Troska, ale tento raz je to iba facka. To znamená, že dostanete po chrápe a ide ďalší súťažiaci. A kedy? Teraz, vidíte, pán Troska, ani ste sa nenazdali a už ju máte. Takže ďalej pokračuje náš druhý súťažiaci, pán Bartolomej Dior. Môžem si kúpiť samohlásku? Za čo si ty chceš kúpiť samohlásku, ty chachar? Veď nemáš ani vindru. Skutočne, pán Troska má pravdu. Kupovať nemôžete, môžete akurát krútiť. Nech sa páči. Ideš, žebrák. Zatiaľ sa ešte netešte, pán Dior. Sumu 100 korún nám ešte zatiaľ nemôžete dať, kým neuhádnete písmeno. Takže? D. D je ako depresia. Takže blahoželáme, písmeno D je ukryté v slove. Ďakujeme asistentovi Imrichovi a vy nám konečne môžete dať už 100 korún. Nemôžem. Ježiš, ja nemám. Ja som nezamestnaný. Hádaj ďalej, žebrák. Ja to za teba zatiahnem. Ďakujem vám. Som taký nešťastný. To je výborné, o to predsa v našej súťaži ide. Takže krúťte ďalej, pán Bartolomej. Ďalej, môžem, ako ja. Blahoželám, pán Dior, padla vám prémia a tou je v našej hre bitka, čiže ľudovo povedané nakladačka.
Vykoná ju skupina chlapcov Morho SRO, ktorá túto cenu do súťaže aj venovala. Ale aby ste bitku skutočne mohli dostať, musíte uhádnuť ďalšie písmeno v našej tajničke. Nech sa páči. K. Jako K, jako katastrofa. Bohužiaľ, pán Bartolomej, tentoraz sa to obíde bez bitky. Také písmeno tam nie je. Škoda. Veru škoda, taká pekná cena, no čo sa dá robiť. Nech sa páči, chlapci, môžete odísť a pokračuje náš tretí súťažiaci pán... Bobo Dupla, čistý blázon. Áno, no pán Dupla, nech sa páči, môžete krútiť. Čo si blázen? Ďakujem, pán Duple, ale teraz prosím vás, krúťte koleso. A poprvý raz nám padol stop nos. A to je čo? Toto. Stop nos znamená vykrútenie nosa plus stratu poradia. Takže opäť bude pokračovať ďalší súťažiaci pán Troska. Nech sa páči, krúťte. Nebudem krútiť, kupujem. Ktorú samohlásku? Žiadnu. Kupujem všetky písmená. No ale nenevajte sa, to by bolo proti pravidlám súťaže. Drž papuľu. Kupujem všetky písmená. Aha. No, zdá sa, že tento raz urobíme výnimku v našich pravidlách, takže pán Troska si kupuje všetky písmená. Keďže pán Troska skúpil všetky písmenká, neostáva mi nič iné, len sa ho opýtať, či bude hádať. Budem. Nech sa páči. Prietrž vračien? Bohužiaľ, slovíčko znie trošku inak, neuhádli ste, takže pokračovať bude pán Dior. Ale ja som si zaplatil. Budem hádať. Nech sa páči. Povodeň. Gratulujem, pán Dior. Tajnička, ktorú ste hádali, znie skutočne povodeň. Takže nech sa páči, môžete si vybrať niečo z našej ponuky. Vyberám si požiar vlastného domu. Čo si blázon? Veď si bezdomovec. No naozaj, pán Troska má pravdu. Čo už vám môže vyhorieť maximálne tak most nad hlavou. Vidíte, no na to som naozaj nepomyslel. Ja mám stavebnú firmu. Ja mu dom postavím. No, Bohu Otcu postavím. Ďakujem vám. Vážení priatelia, čo už k tomuto šľachetnému gestu nášho podnikateľa Trosku dodať? Hádam len toľko, že náš víťaz bude mať rodinný dom. Teda, keď bude mať rodinný dom, bude mať aj sladkú výhru, ktorá príde v podobe požiaru, ktorú v jeho dome založí firma Rané zore, spoločnosť s ručením obmedzeným. Ešte raz nášmu výhercovi gratulujeme, vám všetkým ďakujeme za pozornosť a tešíme sa opäť dovidenia v ďalšom kolese nešťastia. Vážení televízni diváci, nech sú medzi nami chudobní či bohatí, veriaci či ateisti, slovanisti či interisti, jedno máme spoločné. Počasiu sa nevyhneme. A nevyhneme sa ani predpovedí nášho meteorológa, ktorý sám seba označil za docenta doktora Stanislava Radiča, poveternostného. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Týmto veselým a zároveň názorným spôsobom vám naša redakcia chce pripomenúť, že sa blíži udalosť, počas ktorej u každého bude zhodnotená jeho doterajšia práca. Však viete, na čo myslím. Na vinobranie. No a po tejto inteligentnej metafore poďme k celkovej predpovedi. Na celom území Slovenska očakávame pekné počasie, akurát teda na Orave, v Liptove a na Spiši a ďalej ešte v Honte, v Gemeri, v Šariši a v Novohrade bude počasie úplne iné. Teplota vo výške 1500 metrov, nevieme, kto z nás by sa za tie prachy trepal až do takejto výšky. Inak od západu od západu v podstate už vôbec nič neočakávame. Aké bude počasie pri tých moriach, ktoré si môže bežný našinec dovoliť? Severný ľadový oceán, vzduch 0 stupňov, voda 0 stupňov. Zem Františka Jozefa, voda 0 stupňov, vzduch len sa tak od huby parí. No a celkom na záver ešte meteotropná predpoveď. Po tej udalosti, o ktorej som hovoril, ktorá bude koncom mesiaca, však viete, na čo myslím, po tom vinobraní, sa u niektorých prejavia poruchy pohybového ústrojenstva.
Ľudovo povedané, nebude ich možné odtiahnuť od koryta. Naopak, iní vinohradníci sa ku korytám pohrnú aj na jednej nohe. Takže ďakujem vám pekne za takéto vinobranie aj za pozornosť. Vážení diváci, nám by sa toho do scenára nášho Apropo TV zmestilo toľko, že až no... Ale musíme končiť, aby iní mohli začať. Áno, pevne veríme, že sa medzi vami opäť nájdú niektorí, ktorí si budú myslieť, že išlo o vážne aktuality. Tých by sme chceli obzvlášť pozdraviť a pripiť im na ich duševné zdravie našou tradičnou vodkou za správami. Dovidenia v októbri, priatelia. Dovidenia.